Dobrý večer. Dobrý večer. Pustili ste album, Sales, nový album, čo hovoríte? No? Ja len môžem povedať to, že keď som Sales stretla prvýkrát na živo nemenovanej súťaži, kde sme sedeli spolu v porote, tak tá dáma, ja som vedela, že to je moja priateľka. Pretože tá dáma má v sebe pokoru, chce pracovať, doslova, poviem laicky, máka na sebe a baví ju to. A to som ja. To som proste ja, aj keď medzi nami je fakt, ako som povedala, na krsti strašiteľný rozdiel vekový. Ale my sme si tak padli do oka, že ja tejto žene tak držím palce a pomôžem jej, akokoľvek jej budem môcť pomôcť. A to, že ona prijala pozvanie na môj jubilný koncert, pretože tam som mala hosti, top hosti z Československa, z rôznych hudobných žánrov a ona prijala naozaj moje pozvanie tým, že som jej zavolala Celest, mám narodeniny, vidíš, som mohla zaspievať, ona povedala s tebou kedykoľvek. Tak to je už to vyznamenanie a preto som tu dnes, aj keby som tu nemohla byť, tak tu budem, lebo ja tejto babe tak držím palce, je úžasná, ona ide, ona proste ide. Ako ja vždy hovorím, že cez mňa, aj keď valec cez mňa prejde, aj tak pôjdem. Chystáte sa na nový muzikál? Áno. Môžete nám o tom niečo bližšie áno. povedať? Máte tam aj blond vlasy, keď som si dobre všimla. Áno, Mata Hari. Som opäť, sme teda napísali muzikál a stvorili s mojím dvorným skladateľom Ľubomírom Horňákom, ktorý je okrem iného aj pianistom v Eláne. Vymysleli sme postavu Madame de Pompadour. Ďalšiu femme fatale v dejinách ľudstva vôbec po Mata Hari. A tým, že som ja veľmi moderný človek, ktorý... Ja hovorím, že po, ako každý mi hovorí, že ako sa cítiš, že si prestúpila polstoročie. Jedna kolegyňa, nemenovaná herečka Zlata, mi povedala, že vítaj v klube. Teraz už len pôjdeš dole kopcom. A ja som jej povedala, ja idem len hore kopcom. Takže, ja som chytila asi 283. druh a idem ďalej. Takže 12. februára na novej scéne piatok mám premiéru Madame de Pompadour, ktorá je žena, ktorá je fakt, teda to je žena, po Mata Hari. Som ďalšia žena, ktorú budem prežívať, samozrejme, ja čo hrám, to žijem, hej, momentálne. No veľmi sa teším a všetkých vás samozrejme pozývam. Je to veľmi moderný muzikál, lebo ja som človek, ktorý žije modernými trendami, ktorý hudbu počúva na všetkých frontoch. Ja počúvam aj death metal, ja počúvam punky, ja počúvam úplne všetko na svete. Operu, operetu, čo len chcete. A z toho beriem to, čo chcem pre náš národ. Nielen slovenský, ale celého sveta dať, že áno, to je Siso Slovenska. Tak sa vžili do úlohy, ďakujem veľmi pekne za rozhovor a veľa úspechov vám prajem do budúcna. Ďakujem pekne. Pekný večer ešte.